Vedeli ste, že viac ako polovica najlepších hráčov NHL vynechá majstrovstva sveta každý rok? To znamená, že národné tímy nikdy nemôžu ukázať svoju skutočnú silu. Ide o to. Rozpis NHL sa prekrýva s majstrovstvami sveta takmer každý rok. To znamená, že ak najlepší hráči vašej krajiny stále bojujú o Stanleyho pohár, sú zdržaní v Severnej Amerike. Aj keď ich tým vypadne skoro, zranenia a dlhé sezóny udržia mnoho hviezd doma. Výsledok? Zriedka vidíme národné týmy v plnej sile a fanúšikovia prichádzajú o úžasné zápasy. Predstavte si majstrovstvá sveta s McDavidom, Matthewsom alebo Pastrňákom každý jeden rok. Kým NHL a medzinárodný hokej nezosúladia svoje kalendáre, tento problém nezmizne. Takže na budúce, keď budete pozerať majstrovstvá sveta a pýtať sa, kde sú superhviezdy, teraz už viete,